Takže čaute ľudia, ja vás vítam u tohto videa, kde dnešnou témou bude D&D alebo Dungeons and Dragons. Dungeons and Dragons alebo skrátne D&D, ako tomu budeme ďalej hovoriť, je vlastne taký dedo všetkých RPGčok. Ak si niekedy hral WoWko, Baldur's Gate alebo ja neviem, Zaklínača a hry podobné týmto hrám, tak vlastne je to naozaj taký dedo týchto hier. Predstavte si to ako kolektívne rozprávanie príbehu, ktoré má nejaké svoje určité pravidlá. Nie je to klasická dosková hra ako Človečenie z lobsa, Monopoly a podobne, kde vyhráva len jeden a ostatní prehrajú. Je to viac menej príbehová hra, kde hráte za nejakú určitú postavu ako hráč a rozprávač alebo DM, Dungeon Master, rozpráva príbeh, v ktorom vlastne vy účinkujete a je to také spojenie pravidiel, náhody a nejakého určitého príbehu, kam by ste sa teoreticky mali dostať. Príbehy sú rôzne. Bude to príbeh, ktorý je už vopred predpripravený, alebo je to príbeh, ktorý si sám vymyslíte a dáte tomu nejakú formu a môže to byť zo sveta fantasy, ako trebárs Lord of the Rings, alebo Pán prsteňov, alebo si to môžete urobiť na sci-fi, na realitu, alebo ako fakt chcete hrať, môžete úplne čokoľvek. Čo sa týka náhody v tejto hre, vlastne funguje to dvomi spôsobmi. Prvý typ náhody je, keď roleplayujete tak, že to Dungeon Master nebude čakať a vlastne zmeníte tak nejak priebeh toho príbehu. Druhý typ náhody je tak trošku viac kontrolovaný, alebo ako by som to inak nazval, pretože hráte s takýmito kockami, máte ich vlastne viac, hej, ale za mňa osobne je toto taký základ celého Dungeons and Dragons, 20-stenná kocka. A ako vlastne funguje takáto kocka? No, úplne ako každá jedna. Hodíte a čakáte na výsledok. Pokiaľ vám padne vysoké číslo, máte šancu, že uspiejete v tej danej disciplíne alebo útoku, alebo keď hodíte malý číslo, tak práve naopak nemáte tú šancu moc veľkú. Teraz vlastne, keď nad tým tak premýšľam, je to v podstate dosť podobné, ako keby ste hrali roleplay v GTAčku alebo v iných hrách. Až na to, že nehráte žiadnu videohru, ale hráte proste s kamarátmi a bavíte sa medzi sebou. No a jasne, niektorí si môžete hovoriť Zdeno, ale veď ja nemám kamarátov. Ale tak ako ani ja nemám žiadnych kamarátov, tak v podstate na začiatok žiadnych kamarátov nepotrebujete. Pretože tak ako aj ja, som si napríklad našiel na Discorde nejakú partiu, ktorá to už hrá a tie kontakty si proste urobíte. To chcem vlastne prejsť do ďalšej fázy tohto videa a to, ako som sa vlastne dostal k D&D. Ja osobne som sa dostal do D&D tak, že moja priateľka objavila na YouTube podcast Hesojan Podcast, kde hlavným DMom je Nick, za čo ti veľmi pekne ďakujem a pozdravujem ťa. Vďaka tebe sme momentálne totálni no-liferi. A vlastne ako mi začala o tom hovoriť, tak som si proste pozrel s ňou nejaký diel, pozrel som si druhý diel, tretí diel, zaplatili sme si Hero, no a tam sa dostávame k dnešku. Hesojan Podcast má veľmi príjemný kolektív a má naozaj veľa videí o Dungeons and Dragons, či už ako sa mi hrajú ten Dungeons, sérii Dungeons a iných sériách, alebo dokonca aj nejaké naučné videá, kde sme si začali pozerať práve tieto videá a zistili sme, že dá sa to hrať aj v dvojici. Je to trošku ošemetné, je to trošku zložité, alebo ako by som to ja nazval, ale dá sa to hrať v dvojici. Jedno nádherné ráno som sa zobudil a zistil som, že moja priateľka si vytvorila vlastný príbeh, ktorý mi hovorila, že by si so mňou chcela zahrať, keďže sa to dá hrať v dvojici a chceli sme si to proste vyskúšať, či nás to vôbec bude baviť a čudujte sa svetu, bavilo nás to brutálne, akurát to malo veľa obmedzení a to práve, že sme to hrali v dvojici. Tie interakcie neboli až také dobré, ako to môžem porovnať momentálne, keď hráme cez ten Discord, že je tam proste viac tých hráčov, ten DM je o dosť lepší ako my, keď sme teraz vlastne len začali. A vie, čo si môže dovoliť, vie, čo si nemôže dovoliť, pozná pravidlá, pozná všetko a práve to nás brutálne očarilo, keď sme to začali aj proste s tým DMom momentálne. No a ako ste sa vlastne dostali k takej skupine? Viete čo? Úplne, ale úplne jednoducho. Napísali sme na Facebookovú stránku, napísali sme na
Instagram, rôzne, kde ľudia hrajú alebo hľadajú ľudí do D&Dčka a tak sme sa vlastne dostali k nášmu Dungeon Masterovi. Ďalšia otázka, ktorú môžete mať je, a nepodvádzate tými kockami, keď hráte vlastne cez ten Discord, veď nemusíte mať natačenú kameru na ruky, aby ste hádali kockami, že? A viete čo? Nie, nepodvádzame, pretože za prvé je to o dôvere a za ďalšie existujú 3 stránky. Z toho jedna je hlavne určená práve na to hádzanie, kde si vlastne vytvoríte postavu aj všetko, ale sú 3 stránky, ktoré vám obohatia hranie D&Dčka. Prvá sa volá D&D Beyond. Tam si vlastne viete vytvoriť charakter, viete si tomu vytvoriť, ako má vyzerať, viete si tam nastaviť spells, vlastne čo máte momentálne batohu, viete si úplne, ale úplne od začiatku vytvoriť postavu tak, aby bola už možno hrateľná. Hádzanie kockov je tam úplne jednoduché, pretože dole v dolnom rohu, alebo samostatne aj na tých speloch a na tých akciách, ktoré tam máte, viete proste na nich kliknúť a vďaka tomu sa vám automaticky hodí kocka, ktorá k tomu prisluhuje a tak ako ja, tak ako aj Dungeon Master a vlastne všetci, s ktorými to hráte, to uvidia. Takže nie je možné, aby si to nejako obišli a podvádzali. Ďalšia stránka, ktorá vám nejak pomôže s vizualizáciou vlastne toho, čo sa momentálne deje, keďže je to príbeh, ktorý nevidíte, tak je Owlbear. Na tejto stránke viete vytvárať mapy alebo po prípade už vytvorené mapy si tam proste vkladať. Viete tam proste pridať markere daných postav, viete si to tam rozložiť proste, aby sa tie markere hýbali, keď robia nejaký spell alebo niečo, alebo nejaký pohyb tak, aby to bolo proste v reálnom čase, aby ste proste vedeli, čo sa momentálne deje a ako sa to deje a kde stojíte a všetko možné. A ako posledná stránka je Watch Together, kde si viete pridať vlastne hudobný podmas tak, aby to malo nejakú hĺbku, aby v daných chvíľach išla tá správna hudba, aby vás to ešte viac vtiahlo do toho príbehu a vlastne pustí to Dungeon Master, my to všetci počujeme a je to také epickejšie. Či už pri fajtoch nejaká bojová hudba, či už vtipná hudba pri nejakých vtipných scénkach a podobne. A vďaka tomu a vďaka týmto 3 stránkam to dokážete úplne v pohode hrať online a aj s celkom pekným zážitkom. No ak by vás náhodou zaujímalo, ako sa volá moja momentálna postava v tejto našej výprave, tak volá sa Bark Depele. Jo? Bark Depele. Chcel som si vystreliť, že pridám do priezviska niečo vtipné, ale nakoniec to prišlo vtipné len mne. No a mám tieflinga, ktorý sa volá Bark Depele. Ja by som ešte raz chcel veľmi pekne poďakovať Hesan podcastu, pretože vďaka vám sme si otvorili nové obzory a zistili sme, že sú na svete veci ako je D&Dčko, ktoré sú úplne úžasné, viete sa proste otrhnúť od reality a viete sa zabaviť, viete nájsť nových ľudí, nových kamarátov, takže veľké ďakujem. No a pre toto video to bude asi všetko, ja dúfam, že sa vám tak nejak zhrnul aj nejak moje pocity, aj vlastne niečo o tom D&Dčku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že som tu nerozprával nejaké úplné blbosti, ak áno, tak ma opravte v komentári. Ja sa pre toto video s vami lúčim. Dúfam, že bude čoskoro nejaké ďalšie nové. Majte sa a čau.